Srdečne vážené pani a dámy, ja vítam vás u televíznych novinách. A dnes sme si spravili taký krásny úvitok, čo môžeme si na to aj nechať, čo predsa používate takú sleháčku, že mám takú, pozrite sa, aj toto nepoužívate, lebo toto je čistá voda. Áno. A ak toto používate, tak ju do chladničky nedávate, lebo sa bude čistá voda. Ale môžeme si to aj použiť na niečo, alebo napríklad na wafle, alebo na palacínky, alebo na čudnák, tak na wafle džem aj toto sleháčka, ale toto nedávajte do chladničky, a toto je čistá voda. Dobre, tak čistá voda je. A teraz pozrieme, ten sa robia palacínky, napríklad mäso, alebo hamburgerové mäso. Včera sme si tu spravili také wafle, to boli vynikajúce, asi ešte máme, ukážem vám wafle, tu budú doraz, tu sú my wafle. A teraz nebudeme používať, teraz musíme tu trochu pozamietať, lebo sme spravili tu veľmi taký bordel od toho tlačiarňa, tak ja teraz s vami rozprávam. A v televíznych novinách sme si také pripravili. Moja babka mi také kúpila, tam Merry Christmas. A také palenky babka má, pozrite sa. Vidíte? Také palenky má ona. To používa aj na také napríklad, alebo na pozíciu napríklad. Ak si chcete spraviť dom, zavolajte markiza.sk.com.info a nad tým sa môžete na nás pripojiť a my vám dáme pôžičku napríklad na 100 000 eur, jak moja mama mi spravila, ak by dám napríklad na svadbu, na auto alebo na dom, na hocičo môžem si vybrať. A o 10 rokov vám dávame pôžičku, napríklad keď máte syna alebo dceru, dajte na markiza.sk.com.info. A tým sa pripojíte, dáte heslo, adresu a kde bývate. A potom vám dáme taký, jak sa to volá, taký info, ktorý máme za ten Matrix, sme dostali len 3000 eur. 3000 eur dostanete, a keď ja môžem vrať aj 500 000, len tam ešte 500 fialových peniazí a mám už 1 000 000 eur. Napríklad, napríklad by sme vás stiahli do 6 miliónov, to bude vám 6 miliónov minus 20, to 40 miliónov. Daj mi až do toho ní. No hej, až ak mamka príde, dáme jej džemu, tak ní. A za 15 minút vám stane pekné. Za 15 minút vám spravíme adresu, aj keď chcete mať na tú adresu veľkú pôžičku, my vám stiahneme tú pôžičku, ale keď dostávate podporu, alebo ak dostávate podporu sa dá, ale keď dostávate toto ní, jak sa to volá, Worting touch, tak stiahneme vám. Áno.
Dám na hlas, aby ak bude mamka volať, nepočujeme. Zdá? 30 minút alebo za kedy, budem tu moja mama. Dobre. Dobre, a keď si spravíte takú pôžičku napríklad na 500 eur, tak stiahne vám tak do 500 minus do 200. Lebo 500 minus 200, to bude vám toľko minút, málo peniazy, dokolo tak do 150, do 60, 100, neviem, ale vám dáme pôžičku na viacej, na 500 miliónov. 500 miliónov. Čo? Cukríky? Hej. A také cukríky. Dostávame taký darček, tak dostávame také malé deťom, kto sú chudobné. Že nemajú ničo jesť, a také darko dávame. Také cukríky, áno. A toto bude také pre cukríkov uvozistované. Mamka, dovidenia.